Bolieva ťa často drejková časť chrbtice alebo hovorovo kríže, hlavne pri státi? Poď, dám ti jeden rýchly a jednoduchý tip na cvik, ktorý môžeš robiť v pohodlí domova. Lahneš si na chrbát a prilepíš celý chrbát na zem, tak aby mal kontakt so zemou. Ruky voľne položené na zemi, pohľad do stropu, pozor, pohľad nemôže byť dozadu a hlava v záklone, vtedy treba niečo podložiť pod hlavu a tak, aby pohľad smeroval hore do stropu. Nohy vyložíš chodidlami na stenu a v tejto pozícii začneš spodný chrbát, teda tie kríže, odliepať od zeme a naspäť. Ako náhle ich odlepíš, mal by si cítiť tu napnutie v spodnej časti brucha a zase naspäť. Odlepíš, dávaj pozor, aby nič iné sa s telom nedialo. Takže žiadne zhrbenie, okay? Lopatky sú na zemi, celý chrbát na zemi, odlepíš spodnú časť a naspäť. Neodporúčam robiť veľký rozsah pohybu, tak, aby nebolo cítiť žiadnu bolesť. Vyskúšaj a daj mi vedieť, ako to fungovalo. A nezabudni ma sledovať.